Pokračujeme ďalej na prelome 19. a 20. storočia. Ako sme spomínali, hlavné dva prúdy sú piktorializmus a realizmus. Na prelome storočí sa hovorí už skôr o secesnom piktorializme a v rámci realizmu je to dokumentárna fotografia. V tomto období nachádzame sa v podstate tesne pred prvou svetovou vojnou a potom následne aj v medzivojnovom období. Významné sú napríklad americké a britské hnutia sufražetiek, boj za zrušenie detskej práce alebo pád amerického trhu po 1929, tzv. Depression éra. Začneme teda s secesným piktorializmom a v druhej polovici videa si povieme o daných portrétistoch z rámca realizmu. Secesný piktorializmus je významný preto, lebo teda je to pokračovanie piktorializmu, je to mix impresionizmu a secesie vo fotografii. Charakteristické prvky pre secesný piktorializmus je hnedé tóny, hra so svetlom, dramatickosť, ale zároveň zmena od začiatkov od piktorialistov prvej éry, ako bol Rejlander alebo Cameron, nespájajú už fotografie. Je to jedna samostatná fotografia a tak sa aj prezentuje. Zároveň fotografie majú častokrát mäkšiu ostrosť alebo používajú rozmazanie tým, že teda majú dlhší expozičný čas. Najvýznamnejší secesný piktorialista je George Davidson. Jeho fotografia Onion Fields alebo Cibulové polia je hlavná fotografia secesného piktorializmu a tá je z 1890. On používal tzv. Pinhole kameru alebo absolútne základná čierna krabica, kde zadná stena je snímateľná alebo teda má svetlocitlivú platničku a nemá objektív, má len vyslovene dierku, cez ktorú ide svetlo. Je to najzákladnejší spôsob kamery, v podstate je to kamera obscura so zadnou svetlocitlivou stenou. Jeho fotografia je v olejotlačí a on ustanovil to, že fotografia nemusí byť ostrá na to, aby bola dobrá. Davidson sa neskôr stal aj riaditeľom britskej divízie Kodaku. V rámci Belgicka fungoval Leonard Misson. Bol členom Antwerpského kamerového klubu a bol to krajinár, fotil architektúru, fotil portréty. Jeho fotografie sprevádza mäkkosť a silná atmosférickosť. Jeho hlavná populárna fotka The Rainy Day je z 1930. Robert Demachy bol francúzsky fotograf. Jeho fotografie boli zaujímavé tým, že pracoval s nimi na úrovni postprocesu, čiže do nich doplňal oleotlač, gumotlač a celkovo chemická úprava negatívov. Jeho najznámejšie fotografie sú fotografie baletiek a fotografie aktov. V rámci Ameriky bol hlavným predstaviteľom Alfred Stieglitz. Alfred Stieglitz bol členom hnutia Photosecession, jeho najznámejšia fotografia je Zima na 5. Avenue, dokopy tam strávil 3 hodiny spolu s ďalším významným fotografom Edwardom Steichenom, o ktorom budeme hovoriť v rámci portrétnej tvorby. Medzi Stieglitzové ďalšie významné fotografie napríklad patrí Steerage, čo je vlastne fotografia zachytávajúca emigrantov prichádzajúcich z lode a zároveň je to aj jeden z otcov moderného spôsobu fotenia a moderných fotografií. Medzi secesných piktorialistov patrí aj Alfons Mucha. Muchu samozrejme poznáme hlavne ako maliara. Jeho plagáty pre Sarah Bertrandovú, pre firmu Job alebo slovanskú epopej, ale zároveň a najmä pri slovanskej epopeji dosť používal aj prácu s fotoaparátom pre inšpiráciu. Sú dochované napríklad aj v Pražskom múzeu Alfonza Muchu. Sú vyobrazené portréty a inscenované fotografie, ktoré potom inšpirovali časti a prvky veľkých alebo väčších diel. Zároveň aj samostatne experimentoval. O Muchových fotografiách by sa dalo povedať, že sú úchvatné, aj keď sú iba medzikrokom v jeho tvorbe. Portrétna tvorba v tejto ére je špecifická tým, že zároveň je spojená s dokumentárnou tvorbou. Medzi najvýznamnejšie mená patrí Louis Hine, Dorothea Lange,
Edward Steichen, Joseph Karch alebo už spomínaný Edward Sheriff Curtis. Louis Hine bol americký fotograf, ktorý pracoval s vládou, konkrétne z National Child Labor Committee, a jeho fotografie vytvárali tlak na spoločnosť a tlak na vládu, aby zrušila prácu detí v továrniach. Jeho najznámejšia fotografia je Vision, ktorá zobrazuje dievčatko a tkáčsky stroj a symbolizuje vieru pre lepší zajtrajšok. Ďalšie jeho významné fotografie sú Emigranti z lodí alebo Výstava sochy slobody. Zároveň jedna z ďalších jeho fotografií, a tá je asi najznámejšia, sú robotníci na obede na 102. poschodí Empire State Building. Jeho fotografie rozprávajú príbehy, ukazujú ľudí dôstojne a ukazujú ľudí silno. Ďalšia významná fotografka je Dorothea Lange. Dorothea Lange snímala americkú Depression éru, čiže po páde burzy v 1929. A ona pracovala pre FSA alebo Farm Security Administration. Medzi jej najvýznamnejšie fotografie patrí White Angel Breadline, Migrating Mother, ale zároveň počas druhej svetovej vojny fotografovala aj koncentračné tábory pre japonských obyvateľov v Amerike. Zároveň ešte treba spomenúť, že Dorothea Lange nezačínala ako fotožurnalistka, začínala ako ateliérová fotografka, napríklad aj s Fridou Kahlo. Najvýznamnejší portretista celkovo, aspoň ak by ste sa opýtali mňa, tak vám poviem, Josef Karch bol Armén, ktorý žil v Kanade po úteku z Arménska a fotografoval v podstate každého významného. Jeho najznámejšie musí byť určite fotka Churchilla, kedy veľmi slávne Churchillovi zobral cigáru z rúk, čím ho nahneval, a tak mu pozoval pred fotoaparátom a tak ho odfotil. Zároveň fotil Roberta Oppenheimera, Audrey Hepburn, Kennedyho, MLK, Picassa, Hemingwaya a je známy svojimi detailami vo fotkách, že išiel hlboko a dokázal zachytiť podstatu človeka. Ďalší významný portrétista tejto éry je Edward Steichen. Steichen má veľmi komplikovanú históriu. Začínal pôvodne ako piktorialista, tam je známa fotka Pond, Moonrise z 1004. a používal gumotlač, fotogravúru a zároveň aj multi-expozície. Takto napríklad odfotil Empire State Building v 1932. To je jedna z najvýznamnejších fotiek architektúry danej doby. Zároveň fotil modernizmus a fotil módnu fotografiu. Počas druhej svetovej vojny sa pridal k námorníctvu, kde so skupinou fotografov tvoril filmy propagandistické a fotil na námorných, na lietadlových lodiach. A vtedy slávne povedal, že stroje nie sú významné, foťte ľudí. Lebo ľudia sa nezmenia, stroje vždycky budú a boli. A ľudia sú tí, kde je príbeh. A následne až do sklonku života bol kurátor múzea a vytvoril výstavu Family of Man. Tá bola vystavená v 1955 v Museu of Modern Art v New Yorku a jej cieľom bolo ukázať, že ľudstvo je jedno, rôzne, ale spojené. Ku Steichenovi ešte treba povedať, že jeden z jeho najznámejších portrétov, čo odfotil, je portrét J.P. Morgana s cigarou a vychádzkovou palicou. Posledná fotografka, o ktorej budeme hovoriť v tejto epizóde, je Lee Miller. Ona bola fotografka najprv pod Steichenom a pod Man Rayom a neskôr sa sama vypracovala. Je to Američanka, ale neskôr prešla pracovať pre britský Vogue práve v období druhej svetovej vojny. Následne išla aj na front, kde fotila zábery z druhej svetovej vojny priamo, za oslobodenia Paríža a následne oslobodzovania Francúzska a Nemecka. Jedny z najsilnejších fotografií, ktoré odfotila, sú z koncentračných táborov a čo sa portrétnej tvorby týka, tak je veľmi známa fotka, kedy ju odfotil kolega v Hitlerovej osobnej kúpeľni. V ďalšej epizóde si povieme niečo o medzivojnovom období, prejdeme si avantgardu a Bauhaus
Zároveň budeme hovoriť o krajinárskych fotografoch a nových postupoch vo fotografii s príchodom a prácou s celuloidovým filmom. Zároveň si povieme aj stručnú históriu farebného filmu. Takže najbližšie.